Vítajte pri sledovaní Typozinfo, priatelia. Viete, čo sú virtuálne stávky? Viete, ako pri ich typovaní postupovať a aké výhody má virtuálne stávkovanie? Ak ste zvedaví, pozývam vás do sveta virtuálnych hier na etypos.sk a dozviete sa viac. Moderný svet technológií prináša so sebou naozaj novinky a mňa by zaujímalo a určite aj našich divákov, čo sú to vlastne tie virtuálne stávky? Virtuálne stávky sú stávky na podujatia simulované počítačom, ktoré neprebiehajú v reálnom čase a prostredí. Výsledok športovej udalosti je určený náhodným generátorom a následne zobrazený pomocou animovanej grafiky, prípadne zostavený z časti záznamu reálneho športového podujatia. Kurzy na tieto zápasy na rôznych súperov sú vytvorené štandardným spôsobom, to znamená, že súper s vyššou pravdepodobnosťou výhry má nižší kurz a naopak. Súper s nižšou pravdepodobnosťou na výhry má vyšší kurz. Ako typovať virtuálne stávky teda? Hráč na Etypos.sk v sekcii virtuálnych hier vyberie kategóriu, na ktorú chce uzatvárať stávky, buď na virtuálne futbalové zápasy, konské dosti, preteky chrtov, alebo na preteky motocyklov na plochej dráhe. Virtuálny svet futbalových stávok ponúka široké spektrum stávok, kde si vie hráč podať stávku napríklad na gól, na výsledok či na presné skóre zápasu. Typovanie virtuálnych futbalových stávok je veľmi obľúbené, preto má aj veľkú priazeň u svojich fanúšikov. Na svoj stávkový tiket hráč umiestní všetky typy, ktoré si vyberie, zadá výšku vkladu, svoju stávku si skontroluje a podaním stávky potvrdí svoj tiket. Hráč má taktiež možnosť nazrieť aj do histórie svojich virtuálnych stávok v záložke Moje stávky a nájsť aktuálne výsledky v záložke Najnovšie výsledky. Postup pri typovaní pretekov chrtov, konských dostihov či pretekov na plochej dráhe je veľmi jednoduchý. Pri virtuálnom typovaní všetkých druhov pretekov si hráč vyberá z ponuky účastníkov pretekov s príslušnými kurzmi. Pri konských dostihoch a pretekoch chrtov uzatvára stávky na pretek so 6 alebo 8 účastníkmi a 4 účastníkmi pri pretekoch motocyklov. Pri oboch hráč uzatvára rôzne typy stávok, napríklad na víťaza, umiestnenie účastníka či na umiestnenie na prvých 2 alebo 3 miestach. Virtuálne stávkovanie zo sebou prináša nielen zábavu, dávku napätia, ale hlavne zaujímavé peňažné výhry, preto stačí iba začať typovať a vyhrávať. A aké sú benefity virtuálneho stávkovania? Virtuálne stávkovanie je veľmi populárne po celom svete a inak tomu nie je ani na Etypos.sk. Toto stávkovanie je veľmi jednoduché a v princípe rovnaké ako pri štandardných stávkach na reálne športové udalosti. Hráč môže non-stop stávkovať 24 hodín denne, 7 dní v týždni, keďže ponuka udalosti je vždy rovnako bohatá, bez ohľadu na to, akúkoľvek dennú či nočnú hodinu pozerá. Samozrejme, neplatíte žiadne manipulačné poplatky, takže sa naozaj oplatí hrať. Je opradené tajomstvom a niekto ho ani nahlas nevysloví. Sú hotely, kde ním nie je označená ani izba, ani poschodie a dokonca v niektorých lietadlách ani sedadlo. Naopak sú ľudia a nie ich málo, ktorým prinieslo šťastie a nedajú na toto číslo dopustiť. Áno, uhádli ste, reč je o čísle 13. A ako je to u vás? Patrí medzi šťastné čísla? Kto nehrá, nevyhrá a číslo 13 hovorí o tom, že ak sa vyvinie úsilie, úspech je na dosah. A tak podajte si stávku v niektorej z číselných lotérií spoločnosti Typos a vyhrávajte rozprávkové sumy. Číslo 13 vibruje obrovskou silou a údajne je ako skrytý poklad. Ľudia, ktorí sú narodení 13. sú vraj veľmi odvážni, úspešní a záhadní. Záhadu čísla 13 a či vám prinesie šťastie, odhalíte len vtedy, ak budete hrať. Využite silu tohto čísla, skombinujte ho s ostatnými vašimi obľúbenými číslami a možno práve vy vstúpite do klubu supermilionárov. Čísla nás prevádzajú na každom kroku a ja verím, že hry sú nielen o výhrach, ale aj o zábave, ktorú si my, ľudia, odjakživa radi doprajeme. 5 minút nabitých aktuálnymi a zaujímavými informáciami sa končí, ale už v tejto chvíli pripravujeme pre vás ďalšie reportáže, ktoré vás vo svete hier nielen zorientujú, ale pomôžu aj vyhrať. Ja vám v tom určite budem držať palce. Dobrú noc.